I need to know if you'll give me a second chance. But don't come on often, but please, you know I can't stand it. When you don't talk to me, when you don't talk to me, yeah. There's something inside, yeah, there's something inside that brings me back to you, yeah. Dobra, trošku sa zobudzam už z toho celého. Vlastne to myslí si dúfam, že čas bude lepší. To je jedna z najlepších tratí, pretože to je jedna z mála, ktorá pripomína Prelip. No, dobrá, sa to podobá na Alexi. Sa výborne, je to rýchle, podľa mňa to aj drží. Poďme súťažiť. Ja toho dobre všetko a aj do retarderu, aj z retarderu, aj v zaku, takže som spokojná celkom. Teraz to vyšlo dobre, perfektne. A čo robíš preto, aby si dal dole pazdivu? Musím robiť všetko! Dobre!